Takže dobrý deň, milí priatelia, vítam vás na našom videu, kde by som vám chcel ukázať nové techniky HeroWorks. Hej. Máme tu Mariana, ktorého trápi ťahanie v ľavom sedacom svale, môžeme to ukázať, takže takto ťa to ťahalo, že? Takto ťa vyťahalo. Dobre, má tam aj nejaké bolesti v ramenách, keď takto dvihne tu na, no, Vyma sa hovorí za všetko. A takisto v krčnej. Dobre, takže môžeme si to pozrieť, že čo tu má. Takže, no, takže tu nám má krivo rebra, toto má celú pravú stranu, vlastne tu má takto spadnutú. Hej, od tretieho rebra vlastne druhé, prvé rebro dobre, ale tretie rebro už je spadnuté. Tu má obličky zle, tu je pánova krivo bedrové kĺby. Dobre, otočíme sa. Takže ľavá lopatka je tu na spadnutá cca o cm, tak toto krásne vidno. Hej. Pánva je takisto krivo do opačnej strany, čiže to máme takto spriečené. Dobre, no ja tu vidím hneď vlastne atlas, že je krivo, takže si to opravíme takýmto spôsobom. Dobre, tak lopatky sa vyrovnali, hej. Ešte tu máme ďalšie chyby, čo pánva, no pánva takisto. Pánva takisto, takže takto. No, tu ma tento stále krivo. Dobre. Tento tiež. Dobre. No, takže dobre. Čiže zo zadu by sme to aj mali, tu na ešte toto rebro máme trošku krivo. Dobre, takže teraz to tretie rebro je lepšie, ale nie je ešte dobré. Takže takýmto spôsobom. No, už je rovno. Srdiečko zablokované. Dobre. Ja som zabral na to svaličku, lebo tu nás sú obličky zlé. Takže. Dobre. A ešte ten žalúdok. No. No, tu na pánvu treba ešte dorovnať. No dobre, skús teraz toto, tie ramena sú lepšie. Hej? Ešte trošku, ramena dobré, ešte dobré, počkaj, drž. Áno, tu ešte druhé rebro. Tu je to tiež dobre, polož. Dobre, zdvihni. Dobre. Hej, teraz je to aké? Dobre. Už to povolilo tam? Povolilo, ale ľava lopatka ešte, pod ľavou lopatkou. Dobre, nájdeme si, drž. Myslím, že čo tu, tu máme toto rebro. Dobre, polož. Ešte to trošku pomôžeme. Dobre, zdvihni teraz. No, teraz je to dobré. Teraz je to dobré, no. Hej, teraz to má rovno. Dobre, teraz mi potoč s pánvou. Jak je tá pánva, to ťahanie v tej nožke. A ťaha trošku ešte. Ešte trošku ťaha, no. Dobre, však to je v poriadku. Čiže ešte trošku ťaha, hej. Ale čo sa zmenilo? Veselšie to je. Veselšie. Dobre. Ešte tu máme rovnú kozle. Dobre, ukáž sa mi zo zádu, lebo tu vyzerá, že kostrč je krivo, áno. No, kostrč tu máme, no. Doprava. Dobre, potočíme. Dobre, takže kostrč by mohla byť. Teraz skús potočiť, že či to ťahanie v tom sedácom svale. No teraz z vrchu už tu nie. Tu už nie. Tu už necítim, len ešte teraz to cítiš spodok. Ten narosting, hej. Čiže cítiš spodok. Dobre, ešte trošku bedra skorigovať. Hej, ukáž sa mi spredu.
No, tu na ešte máme trošku koleno krivo. Dobre, po kruz ešte. No, teraz ako je tam zmena ešte? Ešte to tu dole, tu krivo pod koleno. To už koleno. Čiže ale ten vrch už... To už je v poriadku. Dobre, a skús potočiť s hlavou, čo sa v krku zmenilo. No, je to... Ľahšie je to. Výborné. A ešte ten nádych mi daj. Ešte to tam pichne? Nie. Ani zadne, ani predok. Už to robíš, hej? Hej. Dobre. Takže toto boli nové techniky vlastne HeroWorks. Teraz bude samozrejme nasledovať ešte detailná úprava vo všetkých HeroWorks pozíciách. Je ich teraz nejakých 90, vyše 90 ich je teraz. Už ani neviem presne. No a aby sa to detailne spravilo, aby to sedelo a aby to aj vydržalo dlhšiu dobu samozrejme.